Najväčší mestský festival Kultúrne leto neobíde ani tento rok našu mestskú časť. Divadelné predstavenia pre najmenších, večerné premietanie v letnom kine či koncerty vážnej hudby. To všetko budete môcť počas letných mesiacov v Devínskej Novej Vsi zažiť. Tak ako každý rok sa kultúrne leto v našej mestskej časti určite nedá zahambiť. Podujatí a akcií je viac ako dosť. Tento ročník sa bude presúvať na nádvore miestnej knižnice, kde budú predstavenia v rámci kultúrneho leta fungovať a začíname už 8.7. V podaní divadla Žiehadlo sa nám tu predstaví pre najmenších divákov titul o kráľovi Jonášovi. Samozrejme, ten cyklus bude vždy premiestňovaný tento rok do nádvoria miestnej knižnice so začiatkom o 17. hodine. Ďalšie predstavenie bude 22. júla o 17. hodine Klauniáda, kde sa nám predstaví divadlo Zo šuflíka. Nasleduje ešte jedno predstavenie 5. augusta o 17. hodine Kocúr v čižmách a bude to divadlo, ktoré nám uvedie pán Gregorička, umelecká agentúra Elma. Samozrejme, v spolupráci so Slovenským národným múzeom, Múzeum Chorvátov na Slovensku, zase pokračuje cyklus letných podvečerov s komornou hudbou, ktorý začíname 15. júla o 18. hodine, kde sa nám predstaví Excess Quartet. 29. júla o 18. hodine tento cyklus pokračuje koncertom starej hudby, kde sa nám hre na staré hudobné nástroje predstavia poslucháči Cirkevného konzervatória v Bratislave. Záverečný podvečer s komornou hudbou v múzeu bude 19. augusta o 18. hodine, kde sa nám predstaví trio Serioso, ktoré je zložené aj z domácich umelcov. Samozrejme, v rámci kultúrneho leta môžu návštevníci Istran centra, ale teda aj miestne knižnice a jej nádvoria sledovať premietania letného kina, ktoré bude vždy po zotmení. V júli nám to vychádza okolo 21. hodiny. Samozrejme, súčasťou letného kina je aj občerstvenie formou bufetu a priestor, keďže máme občas aj komáre, tu budeme ošetrovať voči komárom, aby tí ľudia vydržali na tých predstaveniach sedieť. Začíname už 13. júla filmom Pračlovek, to je animovaný film, takže asi si prídu na svoje aj deti. 20. júla pokračujeme komédiou, ale aj drámou Stratili sme Stalina. V auguste to bude môcť byť 3. augusta Fuck you, pán profesor 3, komédia, 17.8. mesiac Jupitera a ďalší titul, posledný v rámci letného kina, bude 24.8. po zotmení. V júli miestna knižnica funguje v pravidelnom režime, ako sú otváracie hodiny, v rámci toho je aj otvorená letná čítareň s občerstvením. V rámci mesiaca august čerpajú knižničné pracovničky dovolenku. Ako každý rok, záver kultúrneho leta sa bude konať vo veľkej sále Istra centra. 26. augusta o 17. hodine tu privítame orchester ľudových nástrojov v Rádiu Bratislava so svojím hosťom, operným spevákom Janom Babiakom. Okrem záveru kultúrneho leta je tento koncert venovaný spomienke na Slovenské národné povstanie a spomienke na Deň ústavy. Kultúrne leto v Devínskej sa aj tento rok bude tešiť vašej priazni a návštevnosti. Na záver dnešného magazínu by sme vás radi upozornili, že Devínsko-Novoveská televízia bude mať od 9. do 31. júla technickú prestávku. Preto vám prajem v mene celej redakcie krásne leto a teším sa na vás po našej krátkej pauze 1. augusta.